Obdobie, kedy jeleni králi prichádzajú o svoju korunu, práve nastáva. So zapnutou kamerou sa nedalo chodiť neustále. Preto vždy, keď sa nám podarilo nájsť paroch, okamžite sme sa vrátili na začiatok, aby sme vám mohli priblížiť, ako to všetko naozaj bolo. Jelenie z hody Skúl 2019. Ďalší deň pred nami, ideme na obed, slniečko krásne svieti, boli sme na ďalšej prednáške. Celkom dobre sa to rozbehlo. No ideme pohľadať ešte nejaké tie zhody, ak nám niečo stalo, tak uvidíme, že či niečo sa nám podarí alebo nie. Tak tento vlog je o zhodoch. Všetko v norme, priateľia, netreba sa zbytočne plašiť. Už nechodíme na autách, momentálne sme takto vysoko. Dobre ránko, ideme sa dneska opäť prejsť do našich hôr. Skúsime pohľadať nejaké to parožie. S Michalom sme sa rozdelili, vyšiel túto obďaleč. Takže ideme to skúsiť niečo pohľadať. Poďte. Prvá hodinka za nami. Zašiaľ nič. Žiarné obdobie, naozaj je teplo a vtáčky krásne štebocú. Super. Fú, niečo som vyzbadal. Konečne. Ó, bože. O, kokies. Para. Dva, štyri, sedem. 14 torách pára. Pekné ráno. Dnes slniečko vychádza. Marec stvorené na sadzovanie jeleňov. Predpokladám, že tento to už síce pár dní asi táto pára pobudla. Ale krásne zhody. Takže konečne úspech. Nájsť takéto krásne parožie je samozrejme veľké zadozučinenie. Nie len to, že sa človek nachodí, ale hlavne za tú zimu, koľko krmiva naozaj sme museli vyniesť. Dobre. Tento jeleň môžete vidieť, že je trošku atypický, že ten nadočník je dlhší ako očník, ale nakoľko z predchádzajúceho roku mám doma zhod, konkrétne tento ľavý, z tohoto jedinca bol tam vylomil si kus pučnice a to sa mu odzrkadlilo v tomto roku na vývoji parožia. Takže toto není nejaká hormonálna porucha toho jelenia, ale je to tým zapričinené, že minulý rok si poškodil tú pučnicu, takže uvidíme, že čo nasadí ďalší rok na seba, budeme sledovať tohoto jelenia. U mňa je to taký vapitoidný typ,
nie sú na Slovensku také jelene, ale stáva sa, že tá koruna toho jelenia je takto potiahnutá dozadu a pripomína to takého vapitoidného jelenia, takže budeme ho volať vapiťák. Sme na dobrom smere, máme tu stopy z Vysokej, môžeme si to pozrieť, sú čerstvé. Takže dúfajme, že niečo bude tamto pred nami. Oho, čo tam je? Ty kokšo. Tam si foťák. Takže pozrite sa na tú nádheru. To je neuveriteľná koruna. Je to jelenisko ako hrom podľa Ružice. Ešte mladý. Takých 6-7 ročný, možno sem krásna perleť. Ty kokšu. Ja neviem, čo vám povedať. Náhoda a šťastie, jak svinia. Pardon za výraz. A som z toho hotový. Michal je niekde tam to popredí. Idem sa mu hneď pochváliť. Páčo, taký som ešte ani našiel. Wow. Pozrite si ho so mnou. Ďakujem aj bohyne lovu Diane. Neopisateľné zážitky a pocity. No a vonia krásne, vidno, že čerstvý. Vidíte, ešte má kôru. Poďte, ideme za Michalom. Práve som zbadal ďalší zob z toho ročnej sezóny. Nasledovali sme jelenie chodníky. A takom som myslel, že to tam sú stromy, ale nakoniec to je zob. Tu nám asi dlhšie leží. Vorený v snehu. Fúha. Vyzerá to, že tento jedinec je starší podľa Ružice a ešte je tu čerstvá aj krv z neho. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. To je hlavý zhod. Vyzerá to na 14 ráka. Tak pekný deň za nami. Ešte raz sa nám zadarilo a možno opäť skúsime nejaké šťastie. Či nás postretne a myslím si podľa môjho, že už začnú zhadzovať aj tie mladšie jelenky, tie menšie zhodíky, tak povenujeme sa aj tomu, ale to gro sme vám mohli predstaviť tuná, takže zase na budúce. Mne ešte stále bije srdiečko pri tomto pocite nájsť takýto krásny jelení zhod. Najmä je ďalší deň. Teraz sme sa s Michalom rozhodli, že ideme popri miestnom potoku pozrieť, či
niečo nebude tu na tu viac snehu ako po iných častiach revíru. Dúfam, že sa nám niečo podarí dneska dosť chladno. Ideme, poďte. Ja šťastie nemám, ale Michal, to je frajer. Takže prvýkrát v živote nájdený zhod potoku. Zrejme tento jeleň preskakoval poprti cez tento potok. Náhodne mu tam ten zhod spadol, takže takýto mokrý úlovo krásny, abnormálny. Potom si povieme aj o takejto abnormalitke neskôr, takže... Vadlík vyčerpaný, kameraman hlavný nevládze, povedal. Málo tréningu už má, hej, takže už je tu, aha, ale nosiť schodov je, takže aspoň niečo. Takže už chodíme, v podstate prečo sme ráno, dneska sme tu celý deň. Michal hľadá tam, ja hľadám stredom a za mnou niekde tam je Jašo, povedal, že tam je chodník od Vysokej. Je to? Čo tu leží? Všetky sa srdiečko rozbúcha, pozrite, priatelia. Čerstvý, ešte krásne nezapichnutý snehu. Niečo tu leží. A je to neopisovateľný pocit. Máme 12 rák. Poď, porka, uvenaj. Pohľadaj páru k nemu. Sme tu aj so psom. Vidno, že je čerstvý. Voňavý. Je tam ešte krvička. Krvi. Veľké zadozučinenie. Nájsť niečo také. Dneska náročný deň, ale odmena stála za to. Je tu ešte sneh, sme predsa len na Liptove v horách. Všakže sneh vydrží dlhšie. Ideme pohľadať, ak by sa podarila pára, čo väčšinou tie jelene môžu sa stať, že zanehajú obidva parohy, parúšky. Ideme po chodníku ďalej, dúfajme, že nájdeme aj druhý. Pomeň. Prvý hodík sa nám podarilo nájsť priebehu krátkej doby, ale už šla prvé 2 hodiny a nič. Neviem ani, kde sú chalani. Až idem za nich nejak potichu sa k ním priblížiť a uvidíme, či sa im zadarilo viac ako mne. Stále som ich nenašiel. Ja neviem, kde šli. Nechcem zbytočne hulákať v lese, aby sme nenarušovali ľud miestnych obyvateľov. Ja idem mu skúsiť zavolať na telefón. Predo mnou je obrovská rúbaň. Mám čo robiť ešte. Ďakujeme predajni Wilde za oblečenie a materiál. A ďakujeme aj ostatným partnerom za podporu pri tvorbe našich projektov. Váš odber nášho YouTube kanála Cool je pre nás podpora do ďalších projektov. Ďakujeme, Tomáš a Michal Cool.